Číselník IČO odberateľov a dodávateľov. Obecný číselník IČO je prístupný z každého podsystému v časti číselníky a údržba. Zvolíme bod číselník IČO. Program ponúkne formulár, v ktorom sú zoradené IČO momentálne zadané v číselníku. Zobrazí prvých 5 čísel, pomocou tlačítiek ďalšia strana, predošla alebo prejsť na číslo strany. Môžeme skákať po číselníku. Keď chceme vložiť novú položku, klikneme na tlačítko Vložiť novú položku. Zobrazí sa nám formulár pre zadávanie údajov. Údaje označené hviezdičkou, IČO, názov, mesto sídla, bankový účet, numerický kód sú povinné. Pokiaľ ich nevyplníme a snažíme sa uložiť položku, program nás upozorňuje, že musíme vyplniť všetky položky. Kliknutím do povinnej položky sa nám stratí upozornenie. Čiže zadáme nového dodávateľa alebo odberateľa. IČO, formulár, ktorý je označený touto ikonkou, funguje tak, že keď zadáme hodnotu a potvrdíme Enter, program automaticky preskočí do ďalšej položky. Čiže DIČ. Enter. IČDPA môžeme kopírovať. Názov firmy, názov číslo 2, pokiaľ by názov bol dlhší, nezmestil sa vám do prvej položky názov, môžete ho tu potom rozšíriť. Ulica, a číslo, PSČ, telefón, fax, web stránka, e-maily a ďalšie povinné údaje, bankový účet, numerický kód, IBAN, účty číslo 2, 3, veľmi dôležitá položka splatnosť faktúr, z ktorej program potom pri fakturácii automaticky vypočítava dátum splatnosti z dátumu vystavenia. Pokiaľ máme vypísané všetky položky, klikneme na tlačítko Uložiť položku, program zapíše nové IČO do číselníka a zobrazí ho na vrchu zásobníka. Čiže číselník IČO je zoradený podľa dátumu záznamov, na vrchu je vždycky najnovší. Pokiaľ hľadáme nejakého konkrétneho, môžeme buď podľa IČA, alebo zadáme názov, Enter, program nám ho vyhľadá v databáze, kliknutím na ikonku úprav môžeme upravovať priamo jeho údaje. V úpravách máme možnosť takisto kliknutím na ikonku odberné miesta vybudovať ku každému IČu číselník odberných miest. Čiže pokiaľ potom faktúrujeme na jedného odberateľa, ktorý má záujem sledovať faktúry podľa odberných miest, tak môžeme si vybudovať číselník. A pri fakturácii potom vyberáme priamo odberné miesto, na ktoré chceme fakturovať.
akýkoľvek, zase po úpravách klikneme na položku uložiť, program ho zapíše, na vrchu zásobníka sa tým pádom nachádza. Akúkoľvek starú položku môžeme zmazať. Kliknutím na ikonku zmáš a potvrdením vymazať položku. Kliknutím na storno program zachová položku. To je všetko, čo sa týka číselníka IČO.